Obecnej komunikacji, które mamy, bo tej, której nie mamy, jest, nie mamy, której nie jest. Nie trzeba pisać starej, wszystkich. Miejskiej komunikacji. Odbyte się obecnie. Dobre. Ja, mimo że my sobie odwrócimy, teraz jeszcze mamy tu na plan pracy zastępstwa na rok 2012. A, ale tam co on przejdzie z nimi? No, to jest, że nie musimy, że ja bym sobie z panem Wiśnierą dowodą. A potem jeszcze zasady umieniowania, no. Jeszcze ten jeden błąd, nowe kontrolorkę, nie wiem, czy może być teraz. No. Może być, może. No tak, dałam nawet takiego podtekstu, czy sobie o tym mówili, że obecne zastępstwo na zasadach dnia 5.12.2011 napomina kontrolorku za niedodrżanie terminu przedłożenia wizytu kontroli o wyborowym konaniu o nawiesieniu nakładu na stałe materskie szkoły wojennego. Czyli, że tu jest... Poszłaś mi to? O wyborowym konaniu. Pardon, no czasem chcę powiedzieć, że napomina, hej, to jest to ostre jako, że słowo, że napomina. Posłanci, kto mu nawerbu? Jedyny nawer? Dam lasować? Kto jest za? To napomenucie? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Kto jest przeciw? Zdrżał się? Dobrze, dziękuję. Także te zasady pregnijcie, odmieniowania. Zasady im pošle, a kto mówi s ňami, ja vám ich v stredu pošlem a vy mi len odpoviete, že čo, jaké máte pripomienky, keby sa tam, že by sme mohli na najbližšom ich potom schváliť, ale ide o plán činnosti a chcela by som sa spýtať, či toho 2.1. mám dať do programu ako obecného zastupiteľstva. V žiadnom prípade nesúhlasím, aby vypadol januárov zastupiteľstvo. Áno, už raz sme odhlasovali v 1. júli, že sme vypadol zastupiteľstvo, potom sa to napríklad do komisie bolo povedala. Ten môj návrh prvý, čo zmiam, tak každý mesiac zastupiteľstvo. Ja by som sa prichádzal, že ten je samozrejme, že nie 2. až 1. stakeho 4. po streda, ešte ten týždeň, čo je pred troma kráľami. Kde bol pondelok pre vás? To už je druhý pracovný pondelok. Aby to bolo v tom týždni, keď je prvý pracovný pondelok, ale pondelok nie. Druhého je prvý pracovný pondelok. Dobre, takže štvrtého. Ja navrhujem štvrtého. A tie ďalšie už tam sa dávam. Ďalšie. Dobre, dobre. Ja vám ti prejme, tiež vám dostrejšie. Až by ste potom niečo chceli zmeniť. Bude ešte v programe, v pláne činnosti aj web stránka. Dám to na február, že by, keď nech príde, nech vás informuje, alebo vy máte niečo k tomu. Takže toto zaradím do programu, hej? Činnosti, či plánu činnosti. Dobre. Tak si uzistujem. Dobre, že taká téma bude a ja som si aj na dneska poznačil jednu pripomienku, že aj to vtedy už myslím, že bolo vhodné, keby sa údaje na web stránke doplnili tam. Snažíme sa skenovať. Celá tá stránka už tak akože na pohľad vyzerá, ale je relatívne prázdna. Sú, ja som chcel poslať poslancom. A to je dobrá pomienka, lebo napríklad, keď kliknete na zastupiteľstvo, čo mám ja, úplne tak. Ja som si vymýšľal adresy podľa vzoru mojej adresy a som nevedel, že si Andrej napríklad, ale Andrej, prepáč. Tam niektoré položky sú prázdne. Ale preto ti to došlo až dneska, nie včera. No lebo... Ja som preto zrobil Andrejmo. Nemusíte ísť na občanské. Tak sa ísť na to nemôžem. Je množstvo informácií, ktoré sa jednoducho doplniť už do toho bodu programu, kde budeme vedieť, že hodnotíme výborne. Dobre, vo februári nechcete mať, hej? Plány činnosti. A keď budete chcieť ešte potom štvrtok, a keď budete chcieť ešte niečo potom doplniť, tak kľudne, ja vám to v stredu pošlem a keď budete mať niečo, ešte nejaké zmeny, na druhý môžete poslať, aby sme to potom schválili, my to štvrtok aj plán činnosti, dobre? Dobre, všetko. No, takže, ja to. Ďakujem veľmi pekne, prajem vám bohatého Mikuláša, čo nám vec, alebo čo si želáte. Príjemný odpust zajtra.